Ministerstvo zdravotníctva v spolupráci s Košickou a Bratislavskou lekárskou fakultou je v plnom prúde. Vedci zisťujú, koľký z neočkovaných COVID prekonali a aké percento z nich má vytvorené protilátky, teda ako sú pred nákazou chránení. Výsledky štúdie by mali pomôcť ďalšiemu manažovaniu pandemickej situácie. S kamerou sme boli pri víkendovom testovaní na Kysuciach. Vy ste sa prišli dať otestovať na protilátky. Ste prví. Tuto vás poprosím, prejdite dnu. Dobre? Dobre, ďakujem. Dobre, nech sa páči. Ste informovaný súhlas o tom, že súhlasíte so účasťou tejto štúdii, že súhlasíte s odberom krvi. Údaje budú anonymizované. Chceme vedieť, či mám tie protilátky, alebo nie. Prekonali ste COVID? No v lani možno, ale neviem o tom. Dobre, čiže ste neprekonal, respektíve neviete o tom, že by ste prekonal? Neviem o tom, no. Dobre, to je celé a tamto môžete ísť na odber. Ďakujeme. To sú ochranné protilátky, čiže budeme sledovať, či pacient už prekonal nákazu a či má dostatočný počet tých IgG, či sú protektívne. Čiže teda s nikým sa nestretli, boli pozitívni, ale nemali ani žiadne príznaky, nič. Že napríklad zistili to iba na základe protilátok. Ľudia si mali sami uvedomiť, že či je to pre nich nejaké ohrozenie a či by nebolo lepšie sa zaočkovať. A čoho sa bojíte? Prečo sa nechcete dať očkovať? A prečo zdraví sa nedať očkovať? Takže to ja si myslím, je zmysel. Šiestý týždeň si čierny okres. Ani to vás nemotivuje k tomu, aby ste sa dali zaočkovať? Nie. Povedzte mi, prečo? No preto, lebo som presvedčený, že nie. Potrebujem vedieť, lebo v robote všetci okolo mňa mali akože COVID, boli na penkách na tom a ja neviem, či som ho prekonala, či neprekonala. U tých nezaočkovaných práve touto štúdiou zistíme, aké percento tej populácie je ešte chránené protilátkami a naopak, aká časť populácie už chránená nie je, pretože buď nemali COVID, alebo mali COVID dávno, čiže už tú protilátkovú odpoveď nemáme. Nás zaujímajú najmä tzv. Neutralizačné, to sú tie, ktoré ak človek má a stretne sa s niekým infikovaným, tak tieto protilátky spôsobia, že sa človek nenakazí, že ho ochránia. Ten počet ľudí, ktorí sa nám prihlásili na dnešné testovanie, niekoľkokrát prevýšil naše očakávania. V tejto chvíli vieme počas dnešného dňa otestovať len 100 ľudí. A koľko sa prihlásili? Celkovo sa nám prihlásilo cez 300 našich občanov. Niektorí doktori vôbec neodporúčajú očkovanie, takže keď máte kamarátov taký a taký, takže rozhodnite sa na základe jedno vyjadrenia a druhé vyjadrenia, komu dáte za pravdu. Či vás to tak viac nakopne k tomu, že sa dáte zaočkovať, keď budú nízke? Asi nie. Prečo? Mňa to nejak zatiaľ nejak nepresvedčilo. Uh-huh. Možno časom áno. Tie tábory samozrejme je také rozdelené a je tu za nepokoj medzi tými ľuďmi a či sú ľudia nervózni a nevedia, čo bude ďalej a či budú nejak obmedzovať alebo nebudú obmedzovať. Možno, že to vytvára aj takú nejakú nenávisť v spoločnosti. A myslím, že moc aj politici tomu pomáhajú. Ja som nebola tak na tom, že nedám sa zaočkovať, ale ešte som čakala, čo príde. Ako nemám s tým problém, že pôjdem sa napríklad teraz zaočkovať. Chcela som zistiť, či mám protilátky alebo nie, či som to už prekonala. A na základe toho možno hneď aj zajtra, no zajtra asi nie je nedeľa, sa možno dám zaočkovať. Nie som proti tomu. Veľa kamarátov, veľa známych som videla, ako mali následky po tých vakcináciách, že mali teploty, nemohli chodiť alebo sa nepostavili. Potom mám veľa známych, ktorí vlastne im musia brať stanická dva dni potom, takže my sa to tak báli. Už to vidíte na tom internete, aj, čo sa ľudia riešia. No, či si očkovaný, či si neočkovaný, všade to riešia. Potom máme strach, no, a hlavne potom máme veriť niekomu, keď vidíte, čo sa deje, no. Nedostatok je tých rozhodujúcich, presvedčujúcich informácií a naopak je príliš veľa tých informácií, ktoré spochybňujú očkovanie, spochybňujú bezpečnosť vakcín a spochybňujú autority. Máme prihlásených 200 ľudí a 170 približne už prišlo. Môžeme zobrať aj zopár navyše. Treba rozlišovať ľudí na zdravých a chorých. Naozaj nemôžeme vytvárať tlak na tých ľudí, lebo tí ľudia potom práve opačne reagujú na všetky tie informácie, ktoré sa na nich valia. Vidíme to aj práve pri tejto štúdii, že mnohí sú veľmi opatrní, opakovane sa pýtajú, na čo to robíme, tú štúdiu, či to nie je nejaký nástroj, ako ich donútiť dať sa očkovať. To určite nie. Toto je výskum, toto je zmapovanie situácie. Som zvedavá, kvôli tým protilátkam, či mám. A keď budete mať, tak čo to pre vás bude znamenať? No si myslím, že to je niečo podobné, ako keď prekonáte chrypku a vlastne prekonáte a vaše telo si vytvorí protilátky a máte odolnosť. A očkovanie. Aha, že odtiaľ to rovno na očkovanie. No.
Zajtra dne, alebo dnes dne. Vieme predpovedať, koľko ľudí z tých, čo nie sú chránení, čo nemajú protilátky, skončí v nemocnici, pretože sú vo vyšších vekových kategóriách. Vieme predpovedať, aké bude zaťaženie zdravotného systému v tej danej oblasti a tiež, aký bude vývoj tejto tretej vlny. Je to dobre pre ľudí, ktorí rozhodujú o manažovaní tejto pandémie, pre tých, ktorí nastavujú opatrenia, keď oni budú mať od nás prehľad, ako sme na tom ako populácia s ochranou, budú presne vedieť, v ktorých oblastiach je zvýšené riziko. Tam bude mnoho infikovaných v najbližších týždňoch, že tam bude zaťažené zdravotníctvo a naopak budú vedieť, v ktorých oblastiach je situácia lepšia, kde je veľa ľudí chránených, veľa ľudí má vysoké hodnoty protilátok, takže budú vedieť, že tie opatrenia sa tam môžu uvoľňovať rýchlejšie.